Do útulku pre opustených a týraných psov v Novom meste nad Váhom zavítali v uplynulých dňoch žiaci zo základnej školy na Odborárskej ulici. Ich návšteva mala aj hlbší význam. A to pomoc tam, kde to skutočne potrebujú. Aj psi sú živé stvorenia, ktoré si zaslúžia našu pozornosť. Dobre to vedia aj žiaci zo základnej školy na Odborárskej ulici. Ani tento rok totiž nezostali ľahostajní voči neľakým osudom psíkov z útulku Nádej. O tom, že slovo pomáha tým, ktorí sú odkázaní na našu pomoc, nie je cudzie deťom zo spomínanej školy, sme sa presvedčili v minulosti už viackrát. Po minulé roky to bolo, že sa napríklad na námestí predávali knihy a potom výťažok finančný nejaká časť išla do útulku a do knižnice. Tento rok sa však rozhodli pre menšiu zmenu, no pointa zostala rovnaká. Keď sa predali knihy, tak vždy išlo pár vybraných detí odovzdať vlastne tú zbierku. A teraz sme si povedali, že väčší efekt a väčší zážitok bude pre deti, keď každý učiteľ triedny si zoberie svoju vlastnú triedu, spraví si tú svoju zbierku v tej triede a si to aj odniesie s deťmi. Deťom sa tento nápad veľmi zapáčil, o čom napokon svedčala i v skutku bohatá zbierka. Chceme poďakovať základnej škole na Odborárskej za granulky, ktorými prispeli do nášho útulku a takisto za to, že prišli pozrieť psíkov a dúfame, že budú aj chodiť venčiť a pomáhať, keďže sa blíži jar, leto, tak dúfame, že ich častejšie uvidíme a zbadajú, že naozaj psíkovia v útulku sú milí, veľmi vďační a veľmi priateľskí. Prispela som aj ja granulami a myslím si, že je to veľmi dobré, aby si títo psíkovia zaslúžili nový domov, lebo sú zlatý. Prispela som preto, pretože mi je týchto psíkov veľmi ľúto. No preto, lebo tých psíkov, o nich sa nemá kto starať, lebo vlastne ušli z domu alebo ich niekto vyhodil, tak preto som aj prispela a je mi ich strašne ľúto. Každý sa ozaj snažil, ako takže veľký úspech. Ja sa aj musím poďakovať samotná aj rodičom, takže to zobrali tak vážne. A tým pádom, že vidia, ako tí psíkovia tu žijú, počujú aj tie príbehy smutné a potom aj tie šťastné, tak sami môžu potom aj prísť a vyvenčiť, aj s rodičmi sa doma porozprávať. Je to niečo iné, takto keď to sami zažijú, samozrejme. Dúfame, že deti, ktoré v tento deň navštívili útulok, tu neboli posledný krát a ich dobrosrdečný skutok bude inšpirujúci i pre mnohých ďalších ľudí. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.